Ahoj, keďže sa nám začala jeseň a je potrebné doplniť telu vitamíny, akým lepším spôsobom ako výborným smoothie. Dnes som si pre vás pripravila moje obľúbené 4 recepty. Zoznam všetkých potrebných surovín aj niečo málo ku každému receptu nájdete v popise videa. Svoje smoothie tu nájdu vegetariáni, vegáni, ale aj ľudia s alergiou na laktózu. Na prvé smoothie len rozmixujete banán, lesné ovocie, chia semienka a kokosové mlieko. Na toto zelené smoothie vám stačí jablko, banán, špenát a citrónová šťava. Do toho smoothie použite kokosovú vodu, banán, hríbezle a chia semienka. No a na posledné zázvorovo-pomarančové smoothie vám stačí pomaranč, banán, mrkva, kúsok zázvoru a opäť chia semienka. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a v komentároch mi môžete dať vedieť recept na vaše obľúbené smoothie. No to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.